de facto vždy sme, alebo teda za posledné roky sme oscenovali 5 mužov, áno. A tento rok sa nám už, to sa už dlho nestalo, že v rámci tých 5 mužov, že tam máme aj dorastenca, máme tam aj juniora na Bruxovej body, čiže 5 najlepší a zmestil sa nám tam jeden dorastenec, ktorý nás teda prekvapil. Pred rokom sme práve plánovali také niečo, že sezóna budúca, že bude veľmi ťažká, že dá sa tam spraviť veľký výsledok. Ne? Takže samozrejme, že nie je to také jednoduché, treba veľa natrénovať. A poviem otvorené, aj veľa peňazí zohna, čiže sme sa skoro zbláznili, ale teda dosiahli sme to. Takže mladý človek prišiel, zároveň v podstate 5. najsilnejší muž v našom klube tento rok, ale mladý dorastenec prišiel, veľmi inteligentný, šikovný, talentovaný, všetko mu ide ľahko. Zvíťazil na majstrovstvá Slovenska v silnom trojboji. Len kurióznym spôsobom, nie absolútne, ale v podstate nebudeme toto rozpitvávať, že? Zvíťazil na majstrovstvá Slovenska v tlaku. Proste, áno, potom pokračoval, takže tam má 2 tituly zo Slovenska, potom pokračoval na Európe, tam zobral 3 tituly. Iba len v drepe daroval jednému Čechovi, takže mal iba strebro, takže tomu daroval vlastne ten drep. Potom išiel na majstrovstvá sveta a zobral 4 zlaté. Hej. Takže 2, 3, 4. Takže skončili sme tento rok, alebo už neviem, čo by si chcel ešte. Takže je to Jaroslav Halaš, ktorý zvíťazil ešte na mnohých iných pohárových súťažoch. Takže majster sveta. Mimochodom je to z Južnej Afriky, Mirko dobre vie, Patro. V 94. Miroslav Patro získal vicemajstra sveta, majstra sveta prvkontiahu. A vieš, že do Južnej Afriky my chodíme pre tie drahé kovy, že Miroslav? No a neskôr, to bolo kúsok odtiaľ. Takže zlaté kovy sa berú z Južnej Afriky, ale že oni ho tam majú dosť, nie? To tam paniak, že? Tam to vyrábajú, čiže tam treba ísť do Južnej Afriky. Toto bol slovenský rekord, drepe 295 kg. Takže sme sa aj tešili, samozrejme. Vidíme tam rozhodcu pána Novomestského. A dal to je nič? Dal to je nič, no proste sa opriel do toho. Toto bolo krásnych 200 kg. Toto bolo ďalšie zlato. No a tretie, v podstate aj so štvrtým zlatom už sa vysovalo potom na mŕtvom ťahu, kde vytvoril Janko opäť slovenský rekord aj v mŕtvom ťahu, aj v sil, aj v trojboji. Treba len dodať, že to nebolo také úplne jednoduché, ako to vyzerá, lebo pri prezentácii Jarko zistil, on vždy niečo niekde zabudne, to je proste taký štýl, že zabudol si kompletnú výstroj 30 km v buši. A to znamená, že úplne, že tam nič nie je, len zebry tam bol. Takže pán Hudek o tom mal veľa roboty a išiel loviť výstroj do africkej savany. Takže tam bolo veľmi dobré, že tam bol Ondro, ktorý rozhodoval a tváril sa, že všetko je v poriadku. Takže mali sme čas aj tú výstroj ísť ešte zobrať. Teda, ale to bolo. Tak to ťaha majster sveta. Porazili sme, vidíte, kde patrí Amerika. Pán Bacikal. Ale aj Rusko. Aj Rusko tam máte. Takže toto je nový obraz Slovenska, Slovensko dobíja sa. Takže Jaro Halač, majster Slovenska, Európy aj sveta. Ešte im musím počuť. Takže ho nabalili. Naši ďalší reprezentanti, ktorí si spomínajú teraz. Takže
Medal dostalo prezidenta IPF, Gastona Baraža, teraz sa tam vyhol ten pán Briloch, Jarko, poď. Speciálne ešte edícia, niekedy robíme, gratulujem, špeciálnu edíciu trička. A pripomenúte o zvlášť slávnej chvíle. Chcel by sme všetkým poďakovať, či rozhodcom, či chalanom, ktorí mi pomáhali pri tréningu a hlavne teda pánovi trénerovi. Aspoň. Ďakujeme, len tak ďalej.